Ďakujem veľmi pekne. Ja som tu v posledných rokoch trošičku rozprával o škodách zverov a ako na tom s tými škodami vlastne sme. Túto tradíciu si ešte chvíľočku zachovám, pretože na Národnom lesníckom centre a aj na Loske sa tomuto problému celkom intenzívne venujeme. Snažíme sa ísť v ústrety tej lesníckej prevádzke. Podarilo sa nám už urobiť si myslím, že celkom dobré kroky. Jednak spravila sa metodika nová na oceňovanie škôd zverov, na zisťovanie, urobila sa kalkulačka. Podarilo sa v podstate spraviť aj to, že súdni znalci budú posudzovať škody zverov nie z oblasti poľovníctva, ale z oblasti hospodárskej úpravy lesov. Takže určité kroky stále robíme, posúvame to. Bohužiaľ nie je to také rýchle, ako by sme chceli a stále nás brzdí jedna veľmi zásadná vec. A to, že reálne nevieme, aké škody máme. To je ten problém, z ktorého sa jednoducho nevieme odpichnúť nejakým spôsobom, lebo pokiaľ neviem, aké škody mám a kde škody mám, tak ich nedokážeme efektívne riešiť. No. My sme hľadali nejakú databázu, kde ako získať nejaké informácie. Našli sme údaje v programoch starostlivosti o les, kde okrem iného sa uvádza aj jeden škodlivý činiteľ, ktorý sa pri tých drevinách vyskytuje. Ja viem, že tieto údaje nie sú úplne 100%, nie sú dokonalé, ale v súčasných podmienkach je to najlepšie, čo máme. Veľká výhoda je v tom, že programy sa vyhotovujú v podstate vo všetkých lesných porastoch a sú to najkomplexnejšie údaje o lesoch na Slovensku. Zbierané sú podľa jednotnej metodiky. Trošku nevýhoda je to, že nie sú zamerané primárne na tie škody zverov, ale tie škody zverov sú tam len tak ako včlenené do toho. Nedostatky v tejto databáze je to, že sa kontrolujú len raz za 10 rokov tie porasty, takže informácie, ktoré máme, nie sú celkom pružné, aj keď vieme sa od toho trošku odraziť. Pri každej drevine sa eviduje len jeden škodlivý činiteľ, to znamená, že ak je v porastoch škody zverov a je tam aj sucho, tak je na tom taxátorovi, ktorý škodlivý činiteľ zaeviduje. Takže aj to má vplyv trošičku na podhodnocovanie týchto údajov. Ďalší prípad je, že v prípade kontrol v letnom období, tak najmä ten odhríz mladých stromčekov je už ťažšie zaznamenať, lebo tie stromčeky sú zregenerované častokrát, takže aj to podhodnocuje tieto údaje. Využiteľné sú v našom prípade najmä údaje o mladých porastoch, ktoré sú do 10 rokov, a to z toho dôvodu, že tieto údaje sú zásadne aktuálne a sú to škody, ktoré vznikli v roku, kedy sa tá inventarizácia robila. Ak by sme prešli na nejaké také, že čo sme vlastne zistili, k čomu sme sa dostali. Toto je tabuľka z výsledkov našich nejakých tých analýz, čo sú, v zásade sa to týka len porastov, mladých lesných porastov do 10 rokov. Prepočítali sme v podstate roky 2019, 2021. V každom roku sú tie údaje o mladých porastoch agregované v podstate, takže vidíte, že pre rok 2021 sme spracovali údaje zo 100 000, viac ako 100 000 mladých lesných porastov. Celkovo tá databáza všetkých tých údajov, ktoré sme spracovávali, má pre každý rok asi 13 miliónov údajov, takže aj so všetkými tými našimi vzorcami a prepočtami a všetkým možným, takže je to celkom obsiahla práca. Čo sme zistili? Podľa údajov z obsoľky je zver jednoznačne najvýznamnejším škodlivým činiteľom v porastoch do 10 rokov.
Až by som išiel nejak po konkrétnych rokoch, tak v tomto stĺpčeku je možné nájsť nejaký súčet poškodených redukovaných plôch v hektároch, ktoré sme zistili, takže v roku 2021 boli zaznamenané 9600 hektárov redukovanej plochy poškodenej zverou, čo je v podstate, ak by sme to prepočítali, že koľko hektárov mladých porastov bolo poškodených, tak hovoríme zhruba o nejakých 80 000 hektároch porastov, ktoré sú poškodení, čo je zhruba 22% plochy mladých lesných porastov. Podobne 22% to je nejaký priemerný údaj, čo je z pohľadu početnosti. To znamená, že 8 z 10 porastov je nejakým spôsobom, 8 z 10 mladých porastov je nejakým spôsobom poškodených zverou. Ďalší taký údaj, ktorý je pre nás zaujímavý, alebo sme si ho vybrali ako zaujímavý, je nejaký ten podiel poškodených redukovaných plôch z výmery etáže. Je tam výmery etáže kvôli tomu, že ten porast môže byť väčší, ale tá etáž do 10 rokov zaberá menšiu plochu na tom poraste, ako je samotná veľkosť porastu. Takže tu vidíme, že v podstate tá redukovaná plocha z výmeru etáže predstavuje zhruba 4% plochy. Toto je údaj za Slovensko a tu by som vám ukázal trošku mapu, ako to vyzerá v jednotlivých okresoch. V prvom rade je potrebné upozorniť, že kategórie neboli vytvárané tak, aby sme povedali, že tak zelené porasty sú v poriadku a tie červené sú zlé. Tie kategórie boli vytvárané tak, aby sme vedeli odlíšiť nejaké rozdiely medzi tými jednotlivými okresmi a kde máme tie škody možno, že také najvypuklejšie podľa týchto našich databáz. Ak sa pozrieme, v tejto mape je teda podiel počtu poškodených porastov z celkového počtu porastov. No a môžeme vidieť, že v takém okrese Trnava, Prievidza, Zlaté Moravce, Námestovo, Levoča je poškodených viac ako 40 % mladých porastov. V Trnave je to, ak si to správne spomínam, blízok 50 %, nejakých 47-48 %, čo trošičku dopláca aj na to, že je tam málo porastov, ale aj tých málo, ktoré sú tam, sú intenzívne poškodzované. Trošku by som vás chcel upozorniť na okresy Tvrdošín, ktorý je zaujímavý tým, že je v podstate vykazuje nízky podiel poškodenia a obkolesený je okresmi, kde je to poškodenie výrazne intenzívnejšie. A potom okresy Skalica a Malacky. Tie Skalicu a Malacky vysvetlím pri tope trošku, kde máme podiel poškodených redukovaných plôch z výmery etáže. Takže tu vidíme nejaké to percentuálne poškodenie, koľko percent v rámci hektárov je poškodených. A vidíme, že znova Trnava, Pezinok, Zlaté Moravce, ale aj Banská Štiavnica, Krupina, Prievidza majú viac ako 10 % plochy etáže poškodených zverov, čo môžeme povedať, že to je už naozaj veľmi, veľmi intenzívne poškodenie. A znovu okres Tvrdošín sa nám ukazuje, neviem prečo, neviem, či je tu niekto z Tvrdošína, že či naozaj sú tie porasty v takom dobrom stave, ale upozorňoval som na Skalicu a Malacky. Tam je to zaujímavé, tým ja sa vrátim, že tu sa ukazovali ešte relatívne, že tá početnosť tých porastov nie je taká intenzívna, ale čo sa týka rozsahu, tak je to intenzívne. Keď som sa pozrel bližšie na porasty, že kde vlastne, prečo to vlastne vzniklo, tak vychádza to najmä tým, že to poškodenie nie je rovnomerne zastúpené po celom okrese. Napríklad, čo sa týka Malaciek, tak najväčšie poškodenie je v tejto časti. Porasty, ktoré sú v tejto časti, tak sú relatívne málo poškodzované. A tu sú poškodzované veľmi, veľmi intenzívne. Podobne v Skalici. Vysoké poškodenie tu plošné, menšie poškodenie tu.
Znovu pripomínam, aj tu bolo robené tá tabuľka podľa toho, že aby sme vedeli trošičku odlíšiť tie jednotlivé okresy a nie kvôli tomu, že by som tvrdil, že teda vo Veľkom Krtíši nie je problém so škodami zverov. Teoreticky by som tu mohol skončiť, lebo tu sa článok končí, ale keďže vás tu ako celkom dosť zostalo, tak za odmenu alebo za trest vám ešte poviem, že čo s týmito údajmi plánujeme v budúcnosti. My by sme totiž to chceli pretaviť nejak, aby sa škody zverov zohľadňovali pri plánovaní chovu a lovu. A plánujeme to urobiť takýmto nejakým spôsobom. Vyberieme si všetky porasty, ktoré máme do 10 rokov, možno to potom spravíme aj so staršími porastami, zatriedíme si ich do určitých kategórií. Na tých kategóriách stále pracujeme, máme asi 5 alebo 6 rôznych variant toho zakreslenia. V každom prípade zaradíme ich do nejakých 4 kategórií podľa intenzity a rozsahu poškodenia. A takúto mapu prekryjeme štvorcovou sieťou. A každý ten štvorec v sieti vyfarbíme podľa toho, ako sú poškodzované porasty v tom danom štvorci. Mapu potom môžeme prekryť hranicami polovných revírov, hranicami okresov, hranicami v podstate čohokoľvek, čo bude treba. A tieto údaje my pošleme prostredníctvom Polovstatu na lesné úrady, ktoré už teraz majú možnosť ovplyvňovať výšku odstrelu, respektíve polovnícke plánovanie. Vďaka tomuto budú mať nejaké podklady a už sa teda nemalo by sa stávať v budúcnosti, že v okrese, kde je vysoké, alebo v revíri, kde je obrovské poškodenie zverov a je tam výrazne nízky odstrel, tak kvôli tomu, že polovné združenie ten odstrel nesplní, no tak mu ho ešte znížia. No, teraz už v žiadnom prípade by sa toto stať nemalo, keďže už konečne budú aj nejaké reálne podklady, že keď tu bude veľa červených štvorcov, no tak nebudú môcť zvýšiť. Respektíve či znížiť budú, ale už potom sa o tom môže trošku ináč diskutovať. To však nie je celkom koniec, lebo ja som spomínal, že tieto údaje z obsoliek nie sú úplne presné, sú podhodnotené. A tu prichádza trošku vhod kalkulačka, ktorú sme robili, a potom je to na vás, aby ste to využívali, lebo prostredníctvom tejto kalkulačky sa môžete poukázať, ja mám tu v týchto porastoch škody a túto potrebujem riešiť. Takže tým, že vy použijete kalkulačku, tak budete môcť buď priamo alebo nepriamo zasiahnuť do toho polovníckeho plánovania. Plánujeme to urobiť tak, že údaje z kalkulačky budú nadradené údajom z obsolky. To znamená, že ak budeme mať vo štvorcoch údaje z obsolky aj z kalkulačky, tak sa zafarbíme ten štvorec podľa údajov z kalkulačky, podľa vašich údajov, podľa toho, čo vy nám poviete, že ako ten porast vyzerá. A dúfame, že v budúcnosti, keď sa to rozšíri a začnete to využívať a zvyknete si na to a zistíte, že je to pre vás dobré a užitočné, tak vôbec tie údaje z obsolík nebudeme potrebovať. Výhodné je na tom to, že pre takýto postup není nutné meniť platy. Absolútne žiadnym spôsobom. Je to len na nejakej dobrej vôli. My by sme chceli v budúcnosti spraviť aj nejaké odporúčania, samozrejme po dohode s komorou a aj s lesníkmi pri jednotlivých farbách, kategóriách, že aké opatrenia by sa mali robiť. Na záver, treba si uvedomiť, že zver je jedným z hlavných faktorov vplývajúcich na štruktúru porastov nie len na Slovensku, ale v Európe aj vo svete. Škody zverov nie sú len u nás, škody zverov má aj Česko, aj Nemecko, aj Rakúsko, aj všetci majú škody zverov. A jedine poznanie nejakých bližších údajov o škodách nám môže pomôcť s týmito škodami niečo robiť. Ďakujem za pozornosť.
Ak sa vám toto video páčilo, podporte nás odberom alebo si pozrite naše ďalšie videá. Keď chcete vedieť o ochrane lesa viac, navštívte aj naše ostatné odborné stránky ako LOS, e-LOS, náš Facebook alebo stále populárnejšiu stránku Škodcovia drevín a jej mobilnú aplikáciu. Robíme to pre vás. Ďakujeme, že sledujete.